Som veľmi rád, že aktuálne na linke mám toho najlepšieho z najlepších, to znamená, mám tu Michala Križánenka. Michal, ahoj. Ahoj, ahoj, Igor. Je to taký premiérový rozhovor teba pre Islabs Radio, ja som veľmi rád, že si súhlasil. Poviem dôvod, prečo ti volám. Ty aktuálne si jasne najlepším kulturistom Slovenska, najlepším profesionálnym kulturistom Slovenska, si našou najväčšou nádejou a vlastne medzi tou verejnosťou je také povedomie, že ty si to mal v porovnaní s konkurenciou, ktorá súťaží 10, 15, možno 20 rokov, výrazne jednoduchšie. Cieľom tohto rozhovoru je ukázať, akým vývojom prešiel Michal Križánek od obdobia, kedy si začal trénovať. Ja viem, že vtedy si mal nejakých 15 rokov, až ja, po súčasnosť. No, takže ja som sa narodil v Prievidzi, kde teraz bývam, v Bojniciach. Ale potom som akože odišiel bývať na dedinu, tam som vyrastal zhruba do nejakých 20 rokov. Tým som neprišiel naspäť a išiel som robiť na baňu, do bane. Akože cvičil som začal tam ešte na tom Rycku, to sa bola tá dedina, kde som býval. Začal som 15 a dostal som asi sa tak ku kulturistike, že proste sme mali klubovňu, boli sme partia chalanov a začali sme tak troška makať na sebe, aby tam sa ľúbili dievčatám, popíjalo sa to jasne popri tom, bolo to len také zábavné. No tak akože postupne to išlo celkom, ja som začal rásť, keď som začal cvičiť, som mal zhruba nejakých 64 kg, takže ja som nemohol vedieť predtým, že mám nejaké predispozície na nejakú kulturistiku alebo tak, hej. Viem, že ako ruky mi išli vtedy dobre veľmi, ale ostatné akože nič, tam by sme mali také vybavenie, že proste tam bola jedna lavička, pár čínek, nejakých jednorúček, tam bolo maximálne 15 na tej lavičke, na bench press bolo 25, tam sme si viazali špagáty a také veci, no predkopy sa dali robiť, drepy s takou činkou, ale nič viac, nič extra. Ja ťa preruším, čítal som článok, ktorý o tebe napísal pred rokom, práve pred rokom, Boris Bardoš v časopise Muscle Fitness a tam vlastne som si prečítal, že ty keď si vlastne už mal problém s tými zaťažami, tak improvizoval si. Bal si si niečo do batohu, je to pravda alebo je to len nejaká fikcia? Nie, to je pravda, to je úplná pravda. Ja som robil kliky napríklad, dal som si do batohu činku, hej, ako zohnal som si nejakú 20-kilovú činku, natrašil som si ju do batoha, alebo som si kliky na testiach, robil som si 20-30 opakovania, tak proste to jednou činkou som si lahol na posteľ, robil som rozpažovačky, akože najprv som dal jednu ruku, otočil som druhú ruku, rozpažovačky na hrudník a také cviky, no improvizoval som, jasné. Čo sa týka stravy, ako vyzerala strava dorastenca a povedzme juniora Križáneka, to by ma zaujímalo, z toho dôvodu, že vieš, keď niekto povie, on to mal jednoduchšie, tak automaticky to evokuje ľudí, bude z bohatých pomerov, alebo mal niečo navyše ako obyčajný človek. No, takže to bolo tak. Ja som práve, že bol z chudobných pomerov. Mňa vychovala stará mama, u ktorej som bývala. Stará tam bola taká, že proste som jedol, čo prišlo. Hej. To bolo väčšinou chleba, mašteka a takéto veci, vajcia. Hej. Sem tam nedelnejší obed, keď bol, tak bolo nejaké kuriatko a tak, salami. Ale tam nič nebolo, nič extra, len sa jedlo veľa a proste sa cvičilo a tak. Chodil som pracovať do lesa, tam sme robili s drevom, kalali a také, pilili sme. To strava, to nemôžem povedať, že by bolo nejako riešené vôbec. Čo prišlo, to som zjedol. Mm-hmm. Napriek tomu, ďalšia poznámka z článku, keď si mal 18 rokov, už si mal obvod paže 50 cm. Pravda, lož? No, tak zhruba 18-20 rokov som mal, áno, mohol som mať okolo 50 rokov, áno. Ďalší nejaký medzník tvojej, povedzme, tej kulturistickej kariére, lebo ťažko hovoriť o kulturistickej kariére, období, kedy si vlastne len posiloval a v podstate nemal si žiadne súťažné ambície. Prišiel v momente, kedy si sa presťahoval naspäť do Prievidze. Opäť čítam z poznámok, išiel si pracovať do bane, aby si zarobil peniaze, tak? Presne tak. Nasťahol som sa k mame, tam sme bývali spolu aj s bratom, aj so sestrou. Sme bývali v jednoizbovom byte, boli sme štyria. Takže takisto to nebolo nejaký, že by som bol sama lepšie, alebo čo. Takisto sa správa neriešila, jedlo som všetko, ale tu som sa už dostal do normálnej posilovne. Odmakal som si v bani a išiel som cvičiť. Hej. Ale tam neboli žiadne súťažné ambície, nič, to bolo len pre seba, to bolo hobby. Čo sa týka tých súťažných ambícií, tak tie prišli až v roku 2016, opäť čítam z poznámok. Keď som si to tak nejak rátal, tak bolo to po 11 rokoch, kedy si vlastne začal nejakým spôsobom sa venovať posilovaciemu tréningu. Mám tu poznámku, že v tom 2016 si už vynikal nad rovesníkmi alebo nad tými, ktorí vlastne pôsobili v Prievidskej posilovni silou. Dá sa tak povedať, áno. Ja som zatlačil tak zhruba, keď som si len tak pred seba cvičil, tak okolo tých 220 kg som vedel zatlačiť. Skvelé. Rávna, čisto, láhol, sláda zatlačil, žiadne mostiky, nič.
No a vlastne tí kamaráti ťa hecli a povedali, no tak poď skús to nejaký, na nejakej súťaži tlaku a v tom momente ty si kontaktoval sa s Šaňom Hlobíkom a Šaňa ťa začal pripravovať práve na ten bench, tak? Áno, chystali sme sa na bench, ale potom sme to nejako zistili, že nejako všetko rastie, všetko je veľké proste a Šaňo si všimol, že by bol celkom dobre zaujímavé ako kulturista doby, že mám na to predispozície a kde mám na to symetriu. Ja som sa rozprával so Šaňom tesne pred Amix Patriot Cup, kde som veľmi, veľmi chcel, aby si u nás súťažil. V podstate ja som ti volal, že príď k nám kvôli tomu, že chcem ťa ukázať Jarovi Horvátovi. V podstate ty si bol začiatočník, ale bol som tvojim veľkým fanúšikom a stále som. A hovorím, počúvaj Šaňo, jak to sa vlastne stalo, že ty si sa dal dohromady s Mišom, čo to sa vlastne tam udialo? A on mi povedal takú príhodu, presne to, čo si hovoril, že si sa pripravoval na súťaž v benchi, ale že bol problém ťa navliecť do nejakého dresu. To znamená, že on povedal, že poďme niečo urobiť, poďme zhadzovať kila, alebo poďme zhodiť, aby si sa do toho dresu vmestil, ale tie ruky tak extrémne rastli ďalej, že jednoducho si povedal, presne tak. Zbytočne budeme tlačiť ho na bench, keď vlastne tu evidentne je jasné, že ten chlapec má potenciál pre kulturistiku. Presne tak, áno. Začali sa cvičiť aj nohy do toho, keď sa tiež povedali tie rasty, lebo predtým som ich cvičil len tak, akože len na matkovo, no, odcvičil som ich, ale žiadnu, nebral som na nej nejakú ohľad. No, sme zapojili aj tie nohy, upravila sa stráva, všetko a potom vzniklo niečo z toho, no. Úprimne povedané, nič také ako ty som nevidel. Ty si pre mňa úkaz. Ja verím, že vlastne kvôli tomu, že viem, akým spôsobom prebieha tvoja príprava, tak bude sa ďalej zlepšovať. Zvracala vlastne v tých spomienkach na k tej svojej prvej súťaži, ako si ju prežíval. Ako si ju prežíval ty a ako ju prežívali tvoji blízky. To by ma zaujímalo. Tak ja neviem, ja som neni moc emotívny človek, to si všimol asi na tých súťažiach, keď sme boli. Sa to zmenilo, sa smeješ, už si showman, to čo bolo. No, ale predtým to bolo také, no, tak to, čo musím povedať, že tá prvá dieta to bolo veľmi ťažké, to si nedokáže predstaviť, čo som ja prezýval, no, ale už potom, no, už keď som, neveril som sám, že ja môžem vyhrať niekedy nejakú súťaž, a keď som tam prišiel na ten extrifit, vôbec ani Šáňa, on nerátali sme s tým, no, vtedy si pamätám, že ma bol pozrieť ešte teraz, vtedy Milan Čižek bol, Šaňov kamaráta bol, je to stále akože, ten nás bol pozrieť na hotely a už ten už krútil hlavou, že že to by mohlo celko vysť a vyšlo to nakoniec, no na tom extrifite. Bola aj z toho prvé miesto kategórie ešte absolútka. To si pamätám, to som fotil, vtedy som ja otváral ústa, že ako to tam vlastne vyzeralo. Po extrifite boli majstrovstvá Slovenska mužov? Áno. Tam si zvíťazil v kategórii, ale mal si zdravotný problém, takže vlastne si odišiel z oceňovania. Tam som nejako ani neodvodňoval nič, tam som bol taký. To bola moja najväčšia forma, hej, to som mal tedy problémy také. Ja som tam nebol, to bolo v Puchove, ja som vtedy tam nebol, tie vzťahy s asociáciou boli vtedy také, aké boli. Povedal som si, nebudem tam chodiť na čo. Myslím, že som urobil dobre, ale veľmi, veľmi som sa snažil, aby si prišiel k nám na Amix Patriot Cup. Áno, pamätám si to. Tam bola dobrá forma, tam mi vyšla. A po Amix Patriot Cup prišla prvá medzinárodná súťaž, to bol Diamond Cup v Ostrave. Áno, presne tak. Počúvaj, hovorili sme o tom, že ty pochádzaš z nepríliš bohatých pomerov. Akým spôsobom si si financoval tie prípravy? To znamená, kde si hľadal peniaze na to, aby si vyžil to svoje 110 kg telo? Tak, musím povedať, že veľa mi pomohol Šani. To tam bolo dosť toho, keď sa išlo do prípravy, nakúpil mi aj rýb, aj takýchto veci. Niečo mi pomohla priateľka, tak a bolo pár nejakých ľudí, ktorí mi prispeli nejakou sumou vždycky. Dálo sa to, ale bolo to z ruky do huby, no. Také to bolo. Tak pozri, máš 122 kg, teraz som si robil nejaké poznámky v mimosúťažnom období. Videl som ťa teraz na sústredení u Milana Čižeka. Milan sa smial, že ty stále ješ. Ja som si to ani nevšimol. Ja to beriem jak samozrejmosť, ale Milan hovoril, že mal si vidieť, to sú kvanta potravy, takže určite nejaká sponzorská podpora sa zíde. Aktuálne ťa podporuje All Stars, tak? Áno, je to tak. Je to veľmi veľká podpora, čo sa týka doplnkov. To je také množstvo doplnkov, že proste čo chcem, to mám. Čo sa týka tvojho osobného života, nejak sa výrazne zmenil s tým, ako si začal súťažiť? Ale áno, tak som troška známejší, hej. Oslovujú ma sem tam, keď sa ide, keď sa robia nejaké semináre a takéto veci, otváračky. Na to sa dá vyrobiť a osobné trenérstvo a tak. Takéto veci, no dá sa. Mm-hmm. Je to lepšie, ako to bolo, určite. Počúvaj, ja zaklopem, aby sa to len a len zlepšovalo.
Ja ťa sledujem aj na sociálnych sieťach, ty si sa otočil o nejakých, povedzme nie o 180 stupňov, ale o nejakých 160 stupňov určite. Ten Križanek, ktorý aktuálne komunikuje s fanúšikmi, je úplne iný ako ten, ktorý do tej kulturistiky ešte len vstupoval. Áno, jasne, no, to je treba sa vyprávať s tými ľuďmi, aby si človek spravil taký skôr nakonil na seba tí ľudí, kamarátov spravil si. Ale zase treba aj povedať pravdu, ja som taký, no, ja som skôr pravdovravný. Počúvaj, ja som takisto za pravdu. Ja čo si myslím, tak poviem, aj kvôli tomu mám veľa kamarátov, ale aj veľa tých, ktorí ma nemajú radi, takže to je prirodzené. No, napodobne. To je prirodzené. Kopec ľudí sa diví, že si nenastúpil do NPC Pro League, ale išiel si do Elite. Prvá otázka, prečo? No, a čo si toho sľubuješ? No, tak za prvé, tí ľudia, ktorí si myslia, že to je len také jednoduché, tak to jednoduché nie je, pretože tam treba trošku viacej peňazí na to vycestovanie aj tak. Hej, tam je to skôr o tom spozorstve. Za druhé, Elite Pro je pre mňa výhodnejšie, čo sa týka financií a tak, pretože je tu viacej organizovaných súťaží a proste ja som typ postavy, ktorý sa tam hodí, hej. Proste úzky pás, proporcie ruky a takto, no niečo taký, niečo ako je na Olympii Classic Physique, také dačo. Počúvaj, Classic Physique, ale povedzme o 30 kg ťažší Classic Physique, tak by som to... Môže byť, no ale to také estetickejšie postavy, no. Nemohol by som sa rovno s niekým, ako je napríklad Winkler a taký, hej, to jasné, to si povedzme pravdu. Možno, že za 3, za 5 rokov to niečo bude troška inak, ale zatiaľ nie. Ja tvrdím, že Elite Pro organizácia, to je organizácia pre kulturistov z Európy, hodnotia ich rozhodcovia z Európy, rozhodcovia, ktorí vlastne majú ten štandard nastavený trošku ináč, ako majú štandardy nastavený rozhodcovia z NPC. Navyše, súhlasím s tebou, je tam finančný benefit. Nižšie náklady na cestovanie a pritom je tam šanca tie peniaze nejakým spôsobom zarobiť. Ak si profesionálny športovec, tak tou činnosťou by si tie peniaze mal zarábať. A nemal by si peniaze zarábať a dávať ich do toho, aby si súťažil a plnil nejaké sny. Takže vlastne ja to hodnotím veľmi pozitívne. Nepotrebujem ísť si do Ameriky, skončí 8.10. a prídem s holou lidou na tap. Správne, máš len minusové čísla na konte, súhlasím. Prvou súťažou na Elite Pro scéne bola súťaž Madrid Pro. V tom čase si už bol členom združenia Elite Pro Slovakia. Otázka je, že či to združenie ti niečím prispieva k tomu súťaženiu, či tam vidíš nejaký benefit z toho, že si členom toho združenia. Všetkým. To je na nezaplatenie. Ja nemusím riešiť nič, ja si nemusím riešiť letenky, ubytovanie, nič. Proste všetko vyriešia za mňa, ja len prídem, sadnem, odsúťažím. Ja tam mám kompletný servis, čo sa týka teraz, čo sme boli, určite máme sústredenia, to už bolo nejaké druhé, robíme nejaké zrázy, hej, to sú všetko prínosné veci pre mňa, takže je to na nezaplatenie, to musím povedať. A navyše ťa šikanujeme za pozovanie, že? To mi nevadí, to treba. Vieš čo, ale musím povedať, že zopakujem to, čo som hovoril na poslednom sústredení v Košiciach. Je tam jedno obrovský progres v pozingu, to znamená, že ja vidím, že ty na tom pódiu rozmýšľaš. Už to nie je také kostrbaté, ako to bolo na začiatku. Stále sú tam nejaké nedostatky, ale keď to budeš mať viac nacvičené, myslím, že v tom mimosúťažnom období aj tá prezentácia na pódiu bude taká jednoduchšia, taká ľahšia. Dokonca sa smeješ, to znamená, že vôbec neplatí to, čo si hovoril na začiatku, že ty si taký nejaký introvert. Smeješ sa, komunikuješ, to sa mi veľmi páči. Je to úplne niečo iné, ako keď človek začína. Niekto si myslí, niekto mi napíše do komentu, že neviem pozovať, ale čo. Ale to sa za rok súťaženia, to neviem, kto to vie. Hej, pozrie sa na nováčika, niektorí profici, ktorí 10 rokov súťažia, tak nevedia pozovať. Hej. A tak neviem, ľudia nevedia čo. Vieš, Mišo, pozri, oni mali tie začiatočnícke obdobia, čo sa týka kulturistiky, keď boli dorastenci alebo juniori. Ty stále ešte len začínaš. To znamená, že práve. Tam je ešte veľký priestor na zlepšovanie sa. A zopakujem ešte raz, ja verím, že budeš stále lepší a lepší. Ja dúfam, no. Aktuálne ťa čakajú v septembri dve súťaže. Jednou súťažou je Diamond Cup v Rakúsku, kde by sme mali byť. A druhou súťažou je Arnold Classic Europe v Barcelone. Ako prebieha príprava? Čo by si povedal na túto tému? Príprava prebieha zatiaľ podľa predstav. Je to dobré, pretože tam bola krátka pauza, tam bola medzi jarou a jeseňou, že tam nebola ani priestor nejako sa vyjezť, alebo čo nejako do toku ísť. Takže to je aj výhoda celkom. Zase ako na hmotnosti neviem, či sa podarilo pribrať. Možno nejaké kilo dve tam budú navyše. Uvidíme, ale vravím, no príprava je super. Zatiaľ ideme všetko podľa ako predstavu.
Počúva, ja som zabudol do tých Košíc priniesť krajčírsky meter. Úprimne by ma zaujímalo, koľko má vlastne tá tvoja páža? Už má 60 cm? Ja neviem, ja si to nemerám proste. Ja som si to nemeral. Už ja som si naposledy meral vtedy, keď bol ten Bardor so mnou, sa mi zdá, keď bol, tak tedy sme ucinky ho ešte, keď si pamätám, keď som tam cvičil, tak to bolo nejakých skoro 57 cm, hej, ale to bolo po súťaži. Ešte, ja si myslím, že tie páže išli hore. Čo som vlastne videl teraz v Košiciach, hore išli plecia, páže išli hore, určite hrudník išiel hore a keď sme boli v činkárni Čambal a keď som pozeral na teba, tak som chválil aj nohy, čiže vidím tam nejaký progres. Určite to nebude len kilo dva, bude to viac kilo. Ambície? No, poteším sa. Ambície? No, tak to. Rakúsko by som sa potešil do top trojky a aj moc do top šesky. Tak, to sú také rozumné ambície, ale ja budem rád, ak v Rakúsku zvíťazíš a zvíťazíš aj v Barcelone. To by som mal obrovskú radosť. A to by som mal aj ja. V každom prípade rozhodne forma, uvidíme, akých superov budeš mať na pódiu. Uvidíme, kto vlastne príde, kvôli tomu, že pozvaných bolo veľa dobrých borcov z Európy. Viem, áno. Myslíš si, že to máš ľahšie ako tí ostatní kulturisti, tí tvoji super? Ale a v čom? Ničom to nemám ľahšie. Makám takisto tvrdo. Každý jeden tréning sa sústredím tak, ako mám. Nevynechám žiadny tréning, nevynechám stravu. Neviem si predstaviť, čom by som to mal mať jednoduchšie. A dodám, že stará sa o dve deti, tak? Áno. Tak, čiže vlastne nie je to nič jednoduché. Nie je to prechádzka ružovým sadom. No, musím sa obracať od rána do večera, som vo fitku a proste to nemôže nikto, kto nevie, tak nevie. Tak. Tak, ale my vieme, práve kvôli tomu som ti volal, aby vedeli aj tí ostatní. Mišo, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Michala Križanka, aktuálne jasne najlepšieho kulturistu Slovenska. Opäť to poviem, nehambím sa za to, ja som lepšieho, masívnejšieho bodybuildera na našej scéne nevidel a v podstate už sa doťahuješ v tých mojich nejakých rebríčkoch na trojicu Horvát, Čambal, Havlik. Za tak to je počta. Ďakujem pekne. Veľa zdravia, držím palce, nech sa darí, vidíme sa. Aj tebe ďakujem pekne, ahoj.